Stres je varovný signál, okamžitá, prirodzená odpoveď organizmu na nebezpečenstvo. V stresujúcej situácii náš mozog spustí 3 reflexy prežitia. Útek, boj alebo obranu. V niektorých situáciách naše srdce bije rýchlejšie, cítime sa napätí, zviera nám hrdlo. Je to prirodzené. Naše telo reaguje primárne okysličovaním mozgu a svalov. To nám umožňuje lepšie premýšľať alebo bojovať. A čo ten stiahnutý žalúdok a spomalené trávenie? Organizmus sa v stresovej situácii nesústredí na trávenie, ale na funkcie, ktoré sú v danom momente na prekonanie nebezpečenstva dôležitejšie. Zreničky sa rozšíria, aby sme sa vedeli rýchlo zorientovať, a svaly sa zmobilizujú na útek. Neviete zaspať? Je to normálne. Nebezpečná situácia nás udržuje v pohotovostnom režime, aby sme v prípade potreby vedeli pohotovo zareagovať. Všetky mechanizmy v našom organizme majú svoj význam a naše prirodzené reakcie nie sú výsledkom náhody. Základom zvládnutia stresu je pochopiť, ako náš organizmus funguje.